Reštaurovaný oltár svätej Barbory späť v bazilike. Kontrole sa podrobil aj Bardejovský súd. Základnú školu zdobí veľkonočný zajac. Dobrý večer, vitajte pri útorkových správach Bardejovskej televízie. Príjemné sledovanie. Včera z rána možno mnohých prekvapil nezvyčajný ruch v okolí budovy okresného súdu na Partizánskej ulici. Kvôli bezpečnostným opatreniam tu zasahovali pyrotechnici a polícia. Ako nám dnes potvrdil Daniel Džobaník z Krajského riaditeľstva policajného zboru v Prešove, polícia dostala hlásenie o údajnej bombe na jednom z košických súdov. Preventívne preto okamžite prijala opatrenia na všetkých súdoch Slovenska. Privolaní pyrotechnici ani na tom Bardejovskom žiadne výbušniny ani nástražné systémy nenašli a ako Daniel Džobaník povedal, bol to planý poplach. Zdá sa však, že podsúvanie informácií o údajných nástražných systémoch najmä v budovách súdov je celonárodným športom. Takýchto prípadov bolo v poslednom období hlásených na Slovensku niekoľko, pričom nielen vo väčších mestách, ale aj v tých menších, ako naposledy vo Svidníku. Tí, ktorí takéto informácie zväčša anonymne telefonicky oznamujú, by si však mali uvedomiť, že okrem toho, že ten, ktorý úrad na niekoľko hodín znefunkčnia, sa dopúšťajú aj trestného činu šírenia poplašnej správy a v prípade dokázania takéhoto zneužitia im hrozí trest odňatia slobody na 1 až 5 rokov. V uplynulých dňoch sme priniesli dve reportáže, ktoré trápili a obťažovali obyvateľov nášho mesta. Problémy súviseli s cestnými komunikáciami. Po ich odvysielaní sa veci pohli a dnes môžeme povedať, že búchajúci poklop na Partizánskej ulici je minulosťou a tankodrom na Novom Sade dostáva nový vzhľad. O probléme, s ktorým dennodenne zápasia obyvatelia Partizánskej ulice, sme v našich správach priniesli informácie ešte začiatkom marca. Očakávame nápravu dajakú. A k náprave skutočne došlo počas tohto víkendu, tak ako to v rozhovore pred týždňom prisľúbil vedúci marketingu pre Prešovský a Košický kraj Ján Cimbaľák. A ako vyzerá jazda po kruhovom objazde dnes? Uplynulý týždeň sme sa venovali i miestnej komunikácii na Novom Sade, ktorá svojím stavom pripomínala tankodrom. Včera, 10. apríla, tu naplno začali nie s vysprávkami, ale s celkovou rekonštrukciou, pretože, ako uviedol Mikuláš Serečun, mesto sa rozhodlo, že nemá zmysel ísť do nejakých výsprávok, vzhľadom, že je tam veľký rozpad danej komunikácie. Dôjde k celkovej rekonštrukcii, k vyfrezovaniu a položeniu nového živičného krytu. Aj vďaka včerajšiemu priaznivému počasiu sa práce mohli začať a možno očakávať, že do sviatkov bude rekonštrukcia tejto cestnej komunikácie dokončená. 1. apríla tohto roka uviedol na svojej webovej stránke portál slovakregion.sk ďalší ročník súťaže o najmesto a obec Slovenska spolu so súťažou o najprimátora a starostu. V minulosti sa Bardejov v tejto súťaži trikrát po sebe umiestnil na prvom mieste. V rokoch 2010 až 2012 nenašiel premožiteľa. Súťaž, ktorú si obľúbila široká verejnosť, sa teší veľkému záujmu a jej 9. ročník sa koná od 1. apríla od 12. hodiny do 31. októbra do poludnia. Je určená pre všetkých, ktorí majú záujem podporiť mestá a obce Slovenska. Hlasovať za mesto a obec je možné pomocou hlasovacieho banneru, ktorý je umiestnený pod prezentáciami miest a obcí. Po pridaní hlasu sa mestu alebo obci pripočíta jeden hlas. Rozhodnúť sa môže každý individuálne, čo znamená, že môžete hlasovať podľa svojho bydliska, sympatií, alebo si vyberiete miesto, kde sa vám páči. Súťaží sa v kategórii Najmesto Slovenska 2017 a Najobec Slovenska 2017. Do súťaže sa majú právo prihlásiť osoby prostredníctvom internetu na www.slovakregion.sk. Hlasovať môžu len registrovaní užívateľia. Každý užívateľ musí
musí mať kompletne vyplnené údaje. Hlasovať za jedno a to isté mesto alebo obec je možné maximálne jedenkrát za hodinu. To znamená, že jedno a to isté mesto alebo obec dostane od jedného hlasujúceho maximálne 24 hlasov denne. Hlasovať môžete na viac miest a obcí v priebehu 1 hodiny. Hlasuje sa kliknutím na pridaj hlas v hlasovacom zariadení pod prezentáciou mesta či obce. Zvíťazí to mesto alebo obec, ktoré získa najviac hlasov a zároveň bude mať najviac užívateľov odovzdávajúcich hlas. Už 7. rokom portál slovakregion.sk prináša aj doplnkovú súťaž o primátora starostu Slovenska. Ak máte záujem podporiť svojho primátora alebo starostu, zašlite krátky popis s kladnými aktivitami a úspešnými projektmi, ktoré vykonal pre vaše mesto alebo obec. Popis je možné zaslať pomocou banneru, ktorý je umiestnený pod každou prezentáciou. Na konci súťaže bude zo všetkých zaslaných popisov podporných hlasov vybratý primátor alebo starosta, ktorý svojimi aktivitami a realizovanými projektmi najviac prispel k rozvoju svojho mesta alebo obce. Výsledky oboch hlasovaní budú zverejnené 6. novembra tohto roka. Dnes teda v utorok do poludnia sa v Prešove konalo 24. riadne zasadnutie zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja. 62 zvolených poslancov regionálnej samosprávy prerokovalo viac ako 20 bodov, medzi iným aj plán dopravnej obslužnosti Prešovského samosprávneho kraja. Návrh stratégie výchovy a vzdelávania v Prešovskom samosprávnom kraji na roky 2017 až 2022. Zastupiteľstvo prerokovalo aj niekoľko žiadostí o nenávratný finančný príspevok na investičné aktivity regionálnej samosprávy na celom území kraja. Záznam z 24. zasadnutia zastupiteľstva Prešovského samosprávneho kraja vám Bardejovská televízia ponúkne v sobotu 22. apríla tohto roka. Jeho dokončenie sa datuje do obdobia okolo roku 1460. Hovoríme o oltári svätej Barbory, ktorý tvorí súbor 11 neskorogotických krídlových oltárov. Pred 2 rokmi bol podrobený reštaurovaniu a dnes sa pracovalo na jeho osadení na pôvodné miesto. Oltár svätej Barbory spolu s ďalšími tvorí jedinečnú kolekciu oltárov zachovaných na jednom mieste a takmer v pôvodnom rozmiestnení. Reštaurovanie oltára svätej Barbory bolo už na najvýš nutné, lebo hrozilo zbortenie drevnej hmoty, hrozilo odpadnutie maľovaných tabuľ. Paradoxne, najviac poškodená časť bola tá najmladšia časť, ktorú vyhotovil Moritz Holzelt. Bol to ten štít. Momentálne sa vykonáva montáž toho oltára s tým, že my sme ten oltár už mali v ateliéri poskladaný celý. Dúfam, že nás nič neprekvapí. čo z toho sa najhoršie alebo najťažšie robilo, reštaurovalo? Najhoršie sa reštaurovala tá najmladšia časť, lebo chýbalo tam veľa tých krabov. Tie ornamenty na tých fialách to sú kraby. Na samotnom reštaurovaní participoval aj akademický maliar Ľubomír Cáb. On zreštauroval tie tabuľové maľby, ale ešte bolo treba tie rámy v napojení na archu oltára ešte dorobiť. Sme museli zosúladiť tie vlastne dve práce, maľba a sochárska výzdoba. Reštaurátorské práce boli v značnej miere financované z Fondu Ministerstva kultúry Obnovme si svoj dom. Pod program 1.2 pre UNESCO, kde Bardejov patrí. Na reštaurátorské práce prispela aj samotná farnosť Bardejov a práce boli priebežne konzultované a kontrolované príslušným metodikom pamiatkového úradu v Prešove. V oltárnej skrini dominuje jemná rezbárska práca svetice oltára, najúctievanejšej svetice v stredoveku, ktorá bola šľachtičná z Malej Ázie, neskôr mučenica a svetica. Patrí do skupiny 14 pomocníkov v núdzi, patrónka zomierajúcich. Po stranách skrine sú sošky v stredoveku uctievaných svetíc. V predele oltára bude uložené súsošie Trón milosti, pochádzajúce z rokov 1480 až 1490. Patrí medzi najcennejšie neskorogotické rezbárske práce na Slovensku. Toto súsošie sa podrobilo reštaurovaniu pred niekoľkými rokmi. Táto socha bude osadená späť do
vyklenku. Súsošie, ktoré sa považuje za vrcholnú rezbársku prácu na Slovensku, reprezentovalo stredoveké umenie na výstave v Prahe v roku 1937 a na Expo v Paríži v roku 1957. V roku 2017 by sa malo zaskvieť v Košiciach. Na základnej škole pod Vimbargom dnes ožili veľkonočné tradície. Nechýbala olievačka, šibačka a ani veľkonočný zajac, ktorý je novou ozdobou tejto školy. Veľkánoc, kedyže príde? Akýže parobok obliať ma príde? Ak má byť Veľkánoc štedra, namiesto striekačiek musia byť vedra. Počas veľkej prestávky predviedli žiaci program v duchu tradícií. Potajomky ho sledoval aj nový prírastok školy. Pustili sme sa do tvorby toho zajaca hneď po našich vianočných dielňach, kedy vlastne na hodinách výtvarnej výchovy, na technickej výchove a takisto na výchove umením kolegyne so žiakmi robili papierové ruličky. Výroba zajaca bola pomerne pracnou záležitosťou. Spotrebovalo sa množstvo letákov a novín. Sme recyklovali starý, nepotrebný novinový a letákový papier. Vyrábali sme z neho ruličky, ktorých sa na tohto zajaca použilo okolo 1500. Sme to oplietali okolo takej kovovej konštrukcie. Keď tak tých hodín zrátam, okolo 30 až 40 hodín. Zdobiť školu však nebude iba pred sviatkami. Svoje uplatnenie si nájde aj po Veľkej noci. Momentálne je pripravený vo veľkonočnom štýle s tým, že sú tu nastajlované k nemu aj veľkonočné kráslice, vajíčka, takisto korbáč. Potom vyrobíme takú zase tiež z papiera, kyticu a vlastne bude pokračovať v takej našej jarnej výzdobe. Deti si nového člena školy i hneď obľúbili. O chvíľu sa však jej dvere na pár dní zatvoria. A čo zajac? Čo robí počas sviatkov? Zbiera vajíčko. Skáče? Šťastnú a veselú Veľkú noc! Pred záverom dnešných správ vám ešte dávame do pozornosti program našej televízie na nadchádzajúce dni. V stredu o 6:30 večer vám v rámci našich telenávratov prinášame publicistické relácie, ktoré predstavia bardejovských rodákov Karola Jančošeka a Emila Korbu. Vo štvrtok v tom istom čase bude pripravený príhovor primátora nášho mesta k sviatkom Veľkej noci. V piatok do poludnia vysielame dokument pod názvom Golgota a večer o 18:30 príhovory duchovných s podtitulom Pravdu a lásku nemožno ukrižovať. Sobota sa bude niesť v znamení sviatkov. Do poludnia pre vás pripravujeme publicistické relácie približujúce tradície nášho regiónu. Večer dokument Večera Pánova. V nedeľu o 9:30 vysielame rozprávku Veľkonočné pátranie a večer naše telenávraty, tentoraz publicistické relácie Veľká noc na dedine a cesty poznania v nás. Veríme, že si z našej ponuky vyberiete. Scenár dnešných správ sa naplnil. Ja vám v mene kolektívu Bardejovskej televízie želám pekné sviatky. Pri správach sa uvidíme opäť na budúci týždeň. Dovidenia.